Ja už to len tak uzavriem. Ja teda neprispievam, lebo je to o tom prispievaní, hej, tá téma pôvodne. Ja teda neprispievam priamo Bohu, ale veľmi často je to istá cesta bezdomovcom. Ja to tu často som spomínala už roky. roky, že ja mám s nimi dobrý vzťah naozaj. Najmä s tými v Devinskej, tam už sa tak aj poznáme. Zvlášť Pišta je môj obľúbený. Pozdravujem. No, síce televízor. Odkážu mu. No, a pri tejto téme som si spomenula, že už to bolo dávnejšie, ale dala som mu zase 2 eurá. A on sa tak na mňa pozrel s takou láskou a povedal, ja v mene Boha, pani Vacvalová, vám ďakujem. A ja hovorím, Pišta, no ale ja som to vám dala, nie, ako čo v mene Boha, tak ako mne by ste mohli, alebo tak dáko by to malo byť, nie. A on, veď hej, ale ja mu to vždy poviem. Ale Pišta je úžasný. A ja mám, toto sa mi podobne stalo pred obchodným centrom, na čo je v Nízkej doline, malé, tak tam tiež bol bezdomovec a ja som mu dal euro. A nejaká pani iš vychádzala von a tiež mi povedala, že čo mu dávate peniaze, on si za to kúpi drogy. Tak ja som sa opýtala, pán bezdomovec, kde majú za euro drogy? Thank you.